Bude to asi vylúčenie. De Zotti ho už má červenú kartu. De Zotti v súboji pri rohovej zástavke zasiahol Kohlera. Dúfajme, že to uvidíme znova. Ale po strane rozhodca Liskievič z Poľska signalizoval zdvihnutou zástavkou, že šlo o napadnutie hráča bez lopty. Kohler leží na trávniku a Gustavo Abel de Zotti, ktorý bol napomínaný v prvom polčase za rečnenie a Maradona má žltú kartu za protesty. De Zotti po Monzónovi vylúčený. Mexičan urobil krátky proces s Argentínčanmi. Pozrime sa. No. Ja Kohler nechcel dať loptu. Kohler nechcel dať loptu De Zottimu a ten sa jej domáhal. No domáhal sa samozrejme nie celkom športovým spôsobom, ale vo finálovom zápase majstrovstiev sveta za toto vylúčiť hráča. Skutočne rozhodcovia, to je problém číslo 1, 100 razy podtrhnutý, počkrtnutý a 200 výkričníkmi prefiku. Bude treba niečo urobiť. Na takýto turnaj bude zrejme treba vybrať dlhodobým výberom naozaj tých najlepších, bez ohľadu na zastúpenie jednotlivých kontinentov. Argentína s 9 mužmi.